Upratať svoje prostredie a urobiť ho krajším, aj to bola výzva veľkej jarnej očisty mesta Martin, do ktorej sa zapojili desiatky dobrovoľníkov. V mestskej časti Ľadoveň sa čistil prameň Medokyš, aj časti jahodníckych hájov. Je fakt, že čím ďalej, tým menej chodí občanov pomáhať. Ale faktom je aj, že tí, ktorí prídu, tak naozaj pripoja sa k práci, priložia ruku k dielu a sami ste videli, ako krásne aj malé deti vyčistili prameň. Je to očista mesta Martin, tak treba prispieť rukou k dielu a poďalšie ukázať aj synom, že není to len o tom, že robím niekde neporiadok, ale aj o tom, aby si človek urobil po sebe ten poriadok. Je tu množstvo občanov, aj tak je tomu aj dnes, hoci mohlo by byť aj viac. Ja si myslím, že chýba aj v propagácii, hlavne marketingu. Malo by sa to k ním dostať ako inými cestami, aj ako sú sociálne siete, napríklad billboardy alebo tie offline komunikačné prostriedky, aby o tom vedeli, lebo mnohí o tom nevedia. To je podľa mňa chyba a určite by prišli. Oddychovú zónu pri pramení navštevuje veľa Martinčanov. V posledných rokoch sa aj z finančných prostriedkov mestskej časti zveľadila, osadili sa smetné nádoby, preliesky, vytvorilo sa miesto na opekanie a posedenie. Výboru mestskej časti záleží na to, aby sa táto oblasť rozvíjala čo najviac. Preto aj na stretnutí poslancov na výbore mestskej časti sme do zápisnice uviedli opäť tú možnosť, na ktorej stále trváme, a to dlhodobý nájom aj ostatných pozemkov, aby sme napríklad vedeli dať do poriadku aj túto budovu, ktorá nestojí na pozemku mesta. Rukavice si nasadili a plnou parou sa pustili do práce aj partie v mestskej časti Priekopa. Upratovali dobrovoľní hasiči v spolupráci s Urbárom Priekopa. Chodíme už na brigádu 10-12 rokov, proste keď sa to začalo v meste. A predpokladám teda, že aj dneska schádza sa nás to okolo 30-50 ľudí, tak predpokladám, že aj dneska to tak bude. Vyšlo nám pekné počasie. Zoberme od partizanského cintorína, ideme hore až po investičnú cestu. Hej, okolo potoka sa ide po priceste, tam je hodne odpadkov. Stávalo sa v minulosti, že sme museli použiť ťažkú techniku, bagre a tak ďalej, kde ozaj tie skládky boli veľmi, veľmi veľké, ale už sme to eliminovali, dá sa povedať, tak znamená, z roka na rok je to lepšie, ale stále to není, ako si predstavujeme. Dobrovoľníci nevynechali aj potok a jeho okolie, v ktorom sa našli doslova bizarné veci. To není možné. Počkaj, daj sa. Zobre tento. To bude problém. To, čo nás trochu mrzí, je, že sa po tých kríkoch a tam zdržujú bezdomovci, ktorí tam majú postavené rôzne stany, prístrešky, a jednoducho s nimi je stále problém. Tam znášajú, zvláčajú zrejme zo sídlisk, z kontajnerov. Není možné, aby 5 alebo 10 ľudia urobili taký neporiadok, že potom to ide 50 ľudí zbierať a je toho, ja neviem, jeden veľkokapacitný kontajner plný. Zveľaďovala sa aj oddychová zóna v okolí jazierka Košúty. Aj tu sa našli ľudia, ktorým na životnom prostredí záleží. Rozhodli sme sa tak ako každý rok, je to už taká tradičná akcia, očista jazierka, ktoré je vlastne využívané veľkým aj nadšením miestnych obyvateľov, či už Košuty 1 alebo Košuty 2, alebo aj ľudí, ktorí presúvajú sa a idú ďalej. Som z Košút a že rada chodím každý deň sa prechádzať na túto krásnu prírodu a fakt budem veľmi šťastná, ak to tu trošku skrášlime ešte. Zbierame odpad dookola. Po tých nestratníkoch, čo sa nevedia zmestiť do kože, tak zbierame stále odpad a to je dennodenná robota. Pani mi kazala, čo mám robiť, lebo ja naozaj netuším, takže vyrovnávať cestu, pretože tu chodia autami a samozrejme, že by nemali, takže vyrovnávať tú cestu. Hrábe sa trávnik kvôli tomu, lebo je strašne veľa napadaných konárikov, polamaných, a keď sa to kosí, tak nám to potom likviduje kosačku. To je vlastne aj tým cieľom, byť s tými ľuďmi v kontakte, rozprávať sa s nimi a proste zveľaďovať to naše okolie. Ak ste v piatok po príchode z práce zaregistrovali, že je to vo vašej mestskej časti na sídliskách, pri ihriskách, ale aj pri obchodných domoch akési krajšie a čistejšie, nie je za tým žiadny zázrak. Je to výsledok práce žiakov martinských základných, ale aj detí materských škôl. Vo veľkom sa zapojili do piatkovej upratovacej akcie a spoločne vyčistili naše mesto. Chceli sme naše deti nejakým spôsobom ukázať im, že je veľmi dôležité participovať na starostlivosti o naše mesto, naše prostredie. Takže sme rozdelení do niekoľkých skupín a prišli sme teda
pozbierať odpadky v našom okolí a vyčistiť naše prostredie. Ako to bolo v prípade detí? Mali nejaké pripomienky alebo sa toho chytili okamžite? Úplne sa toho chytili okamžite. Vidíte, že za akým nadšením začali zbierať tie odpadky. Takže ja si myslím, že si uvedomujú to, v akom prostredí vyrastajú a že je dôležité sa starať o to životné prostredie. Pomáhame prírode a čistíme ju, aby to bolo krajšie, toto okolie a tak. Podľa mňa je to dobré využitie toho vlastne času, ktorý tu môžeme, no máme a vlastne tým aj pomôžeme prírode. A vy to nerobíte prvýkrát. Ja viem, že vaša škola sa naozaj pravidelne zúčastňuje takejto očisty. Tak ma zaujíma, či máš pocit, že už aj tí ľudia sú takí ohľadúplnejší, že keď vidia, že je to tu čisté, tak ten papierik na zem nevyhodia. To neviem, ale myslím si, že niektorí to aj tak robia stále. Napríklad tí mladší, tínedžeri, 18-roční. Ale tí starší, keď to vidia, že už to je upratané, tak to nevyhodia. Ani my asi už ani tak nie. Ja sa snažím skôr všetko do koša vyhadzovať, alebo proste keď nie je kôš na blízku, tak si to iba nechám a doma to vyhodím. A čo hovoríte na to, že sa takto celá škola dala dokopy a že proste prišli aj po nás všetkých upratovať? No tak si uvedomili, že aké je dôležité mať čistú prírodu a že sa nám bude lepšie žiť v tom čistom. Kvitujeme, hej. Žiaci každej základnej školy si vytipovali hneď niekoľko lokalít v mestskej časti, v ktorej škola sídli. Všade sa rozdelili do skupiniek a každá si zobrala na mušku niečo iné. Nás môžete tretie ročníky nájsť v týchto okoliach. Ulica Kozmonautov, potom sú žiaci na dopravnom ihrisku, sú žiaci v parku pri Severii a v areáli školy. Nechápem, kto by mohol vyhodiť niečo, čo je horľavé napríklad. Sú tam komponenty, ktoré dokážu zhorieť a urobiť veľký požiar. My sme našli zapaľovač, ale už bol taký zničený už. A ty čo hovoríš na takýto deň v škole, keď upratujete po ostatných? Ja sa bavím, mne to baví zbierať. Mám veľa kamarátov pri sebe, tak mi môžu pomôcť. A čo by si odkázala všetkým tým ľuďom, ktorí tu robia ten neporiadok a vy ho potom musíte upratovať? Že aby si to oni sami upratali, nie my. Aby nevyhadzovali odpadky na zem. Aby ľudia boli čistí, ale aby viacej recyklovali a nehádzali veci len tak do prírody, lebo to škodí planéte Zem, aj zvieratka sa si na to môžu ublížiť. Ja som našla napríklad plnú krabičku za cigariet. Tak ako sa vyjadrili žiaci, možno sú radi, že sa trošičku ulejeme z vyučovania, však je to tak? Áno. Ale nevadí nám to, vidíte, že vrecko sa pomaly naplňa, sú tu na rôzne odpadky, celkom ich to baví, teší sa, sú disciplinovaní, takže ja ich chválim a som rada, že mám takú úžasnú triedu. Nechcem, aby už nikdy takíto ľudia boli zlí, že všade vyhazujú odpadky na zem, pretože no tak toto je niečo neskutočné, keď všetci vyhazujú odpadky na zem, no nedá sa to veriť. A tebe nevadí, že upratuješ po ostatných? Ja sa teším, že upratujem prírodu, aby bola taká čistá a aby bola zdravá, aby sme aj my boli v okolí zdraví. Čo hovoríte na takúto obrovskú upratovaciu čatu detí? Áno, minulý rok upratovali tiež a mali oveľa viac špiny, to znamená, že ľudia sa polepšili trochu. Martinčania Severský. Vo štvrtok 11. apríla sme si pripomenuli 79. výročie oslobodenia nášho mesta. Na pietnom akte pri pamätníku na severe sme stretli aj žiakov a pedagógov spojenej školy. Ide totiž o školu, ktorá týmto udalostiam prikladá veľký význam a každoročne to dokazuje aj podujatím na pôde školy. 11. apríl 1945 sa odtedy neodmysliteľne spája s históriou Martina a my si ho každoročne pripomíname. Je viac dôvodov pripomínať si túto historickú udalosť aj teraz. Oslobodenie územia Slovenska sa vlastne začalo 20. septembra 1944, keď jednotky 1. gardovej armády 4. ukrajinského frontu prekročili hranice vtedajšieho Československa. Nepíšem ešte, ale myslím na ňu i v tejto chvíli. Na tú jablon doráňanú, čo predsa zakvitla, ako sa patrí v máji. 9 liet tajila hlboké svoje rany. Jak človek, pokým vládze, rany tají.
I v jari desiatej, keď zastali sme pod ňou. Hlboka dýchajúcim oblažila duše korenou vôňou rodnou z bohatých okvetí. Kto vlastným telom nekryl kamaráta, nezažil zimné bezútešné rána, nikdy nepochopí srdce partizána. Kdeže sú tie časy, striebrovlasí chlapci, keď svoju očinu smelosti bránili, okupanta, kata, fašistu byli. Niekoľko dní pred oslobodením nášho mesta v roku 1945 začalo oslobodzovanie jednotkami rumunskej a červenej armády v Turčeku. Front sa posunul po obce Slovenské Právno, Dubové, Veľký Čepčín. Dôkazom toho, že v spojenej škole prikladajú tomu, čo bolo, naozaj mimoriadny význam, je nielen každoročné spoločné pripomínanie si výročia oslobodenia mesta, ale aj patronát školy nad pamätníkom pod Martinskými holami. Ten je venovaný dvom padlým francúzskym partizánom. Žiaci k pamätníku nielen každoročne prichádzajú, ale aj sa oň vzorne starajú a zveľaďujú ho. Už tento štvrtok 18. apríla sa Slovensko opäť zafarbí do žlta a mestá zaplavia kvietky jary, ale aj symbol nádeje a spolupatričnosti. Na programe je už 28. ročník jedinečnej verejnoprospešnej zbierky Ligy proti rakovine. Vďaka tejto zbierke Liga už 34 rokov môže pomáhať onkologickým pacientom a ich rodinám. A tento ročník sa nesie s takou myšlienkou, že na koho myslíš, keď si pripínaš narcis. Pretože vlastne určite každý z nás sa stretol s niekým, kto trpí týmto ochorením. Pracovníci Martinského centra pomoci Ligy proti rakovine sú už na zbierku pripravení, všetko majú nachystané a čo ich mimoriadne teší, v tomto roku registrujú opäť oveľa viac dobrovoľníkov, teda tých, ktorí sú ochotní stráviť celý deň s pokladničkami v ruke a pripínať ľuďom na odev žlté kvietky. Minulý rok bolo ich 80, tento rok je ich 140. Nielen základné a stredné školy, ale aj firmy sa prihlásili, za čo sme veľmi vďační. Čím to podľa vás je, že každoročne narastajú tí dobrovoľníci, alebo teda respektíve, že pribúdajú? Je to naozaj sila tej myšlienky? Pevne verím, že to určite je tým, že aj tí ľudia vidia, čo robíme a vlastne to, že mladí ľudia sa chcú naučiť pomáhať, je to veľmi pekné a teší nás to, pretože vlastne vtedy vidíme, že ten zmysel, že tá naša práca má zmysel. Ako zistím, teda toho 18. apríla, že toto je ten dobrovoľník, od ktorého chcem ten narcis a ktorému chcem prispieť? Tak aj tento rok každý dobrovoľník bude mať na sebe žlté tričko s nápisom Ja som narcis a v strede toho narcisu je číslo identifikačné. Každý jeden dobrovoľník je zavidovaný pod týmto číslom. Takže tento rok žlté tričko, biela pokladnička s napísom modro-oranžovým. Na tejto prelepená bude štyroma nálepkami. A takisto na tej pokladničke je tu aj SMS číslo, na ktoré ľudia môžu prispieť, alebo aj QR kód. No a tento rok sú narcisy trošičku také menšie, ale s takým zeleným papierovým listočkom, že ďakujeme. Každý, kto akoukoľvek sumou prispeje do tejto zbierky, symbolicky podporí človeka, ktorý bojuje so zákerným ochorením. Celý výťažok zo zbierky je totiž vždy použitý výlučne na podporu psychosociálnych projektov Ligy proti rakovine.
Vrútocký chrámový zbor svätého Jana Krstiteľa prezentoval v nedeľu svoje spevácke umenie. Chrám vo Vrútkach sa rozozvučal sakrálnymi melódiami, ktoré pripomínajú, že obdobie kresťanských sviatkov stále trvá. Veľká noc podľa cirkevného kalendára trvá niekoľko týždňov, ale samozrejme ten efekt postupne vyprcháva, tak ho chceme znova pripomenúť našim koncertom a celú tú veľkonočnú atmosféru vzkriesenia a tej radosti veľkonočnej. Pod taktovkou dirigenta Viliama Majdu a komorného orchestra i hre na orgáne v podaní Olgy Cipciarovej sa podarilo spevákom veľkolepo odprezentovať svetoznáme hudobné diela. Náš zbor, teda spevácky, funguje už dlhé roky a vlastne základom toho, kto tu dneska bude účinkovať. A bude nás doprevádzať taký príležitostný orchester Maroša Kramára, 9 muzikantov, ktorí proste na husliach, na flaute, na keyboardoch budú pomáhať vytvoriť taký ten naozaj mohutný, slávnostný, veľkonočný zvuk tohto orchestru pri niektorých skladbách. Sakrálne skladby od Händla, Vivaldiho či Mikuláša Schneidera Trnavského i ďalších ani v súčasnosti nestratili nič zo svojej umeleckej krásy a duchovného rozmeru. Tí skladatelia v minulosti naozaj skladali množstvo skladieb, ktoré sa hodia na jednotlivé tie časti tej liturgie a my sme tie skladby skoncipovali a zostavili ich poradie tak, aby vlastne vznikol, aby sme navodili dojem, že prebieha práve tá veľkonočná liturgia. Zaspievame aj niekoľko moderných vecí, napríklad od Rollinsona On vstal z mŕtvych, to je úplne jedna z takých moderných skladieb, ktorá sa asi 10 rokov hráva na Slovensku a je naozaj veľmi, veľmi chytľavá. V sobotu 6. apríla počas oslavstého výročia turčianskej atletiky sme spoznali aj tých najlepších z najlepších. Atlétov storočia, ktorí počas svojej kariéry dosiahli mimoriadne úspechy a turčianskú atletiku postavili na piedestál. Absolútnou jednotkou, kráľovnou turčianskej atletiky, ktorá si právom zasadla na atletický trón, sa stala absolútne zaslúžene Lucia Hrivna-Klocová. Najvýznamnejšia a najúspešnejšia atletická osobnosť reagovala na ocenenie takto. Ja už mám pocit, ako keď tie staršie ročníky hovoria, že dozrievajú ako víno, tak ja už mám tiež ten pocit, lebo každý rok, keď sa ma niekto na také niečo opýta, tak vždy mám ten pocit hlbší a hlbší a viacej si to vážim, pretože sa vzdialujem od tej profesionálnej kariéry každým rokom a o to viac si uvedomujem, aké to boli krásne roky. A to, že si to niekto cení aj vlastne 5 rokov po ukončení kariéry, keď to tak berem od úplne toho konca, kedy som v roku 2019 vlastne úplne zavesila tie tretry na klinec, tak je to také krásne, že naozaj tu v Turci sú ľudia, ktorí si to pamätajú, lebo niekedy zíde z očí, zíde z mysle a o to viac to hraje pri tom srdiečku. O toto je to krajšie v tej atletike, že sme takí bratia a sestry, ktorí si uvedomujeme, aká je to drina a že jednoducho ten šport je raz hore, raz dole. A myslím si, že tu v Turci, v našej turčianskej kotlinke, tých atletov zase je toľko významných, že naozaj
to, že oslavujeme tých 100 rokov atletiky, je niečo úžasné a ja som rada, že môžem byť súčasťou týchto prvých 100 rokov. Bok po boku Lucie Hrivná-Klocovej sa právom postavila ďalšia legenda. Človek, ktorý stojí za úspechmi atletky storočia, bol jej dlhoročným trénerom, formoval ju od útleho veku a z dievčatka urobil kráľovnú atletiky. Reč je samozrejme o skúsenom trénerovi Pavlovi Slovkovi, ktorý sa stal trénerom storočia turčianskej atletiky. Asi si to neuviedomujú a veľmi mi to teší, ale nevidím zatím, že by mne to nejako moc, jak bych to řekl, poznačilo. Ja si myslím, že tie roky, když som sa po studiu na fakulte telesnej výchovy v Bratislave dostal sem do Martina, tak byli úžasné, pretože tu bola na tú dobu veľmi dobrá skladba trenérov, všetkých, ktorí sa zajímali o atletiku. Chodili sme na spoločné akcie aj s rodinama a tá atletika doslova žila a pulzovala. Dneska v dnešní dobie toho mobilu mi to chybí. Martinskí hádzanári boj o zotrvanie medzi zostavou najlepších mužstiev na Slovensku v najvyššej súťaži nevzdávajú, aj keď po sobote si to skomplikovali, keď nestačili na Hlohovec. Ten hlavne v druhej časti ukázal svoju silu. Prvé dejstvo totiž mali v rukách domáci zverenci Ivana Murína, ktorí do šatne odchádzali s dvojgólovým vedením. Vtedy desiatky fanúšikov, ktorí stoja za Martinčanmi v dobrom i zlom, verili, že sa zopakuje fantastický scénár spred troch týždňov, keď Martinčania doma pokorili Modru. Priznám sa, že do poslednej chvíli som veril, že ten zápas vyhráme a značná časť toho zápasu tomu aj nasvedčovala. Na začiatku zase trošku chlapci boli nervózni a bolo to vidno pri tých množstvo zahodených šanciach, kedy sme mohli supera trošku viacej zlomiť. Nakoniec sme išli s tým dvojgólovým náskokom do šatne, no a bohužiaľ zase nezachytili sme úvod, super išiel do vedenia a potom zase úplne zbytočnými chybami sme ho dostali do väčšieho vedenia a potom sa to už ťažko vracalo naspäť. Množstvo nepremenených šancí na strane domáci? No veď to ako aj počas tréningu sa nám to často stáva. Hrozne na tom pracujeme, lenže toto je v hlavách hráčov. Oni musia v tom momente poslednom sa rozhodnúť, že ako tú šancu premenia a tak ďalej a tak ďalej. Na to bohužiaľ recept nie je, respektíve je. Keď každému hráčovi povieme, ako do tej šance má ísť, lenže bohužiaľ, no, keď ide do tej šance, nepremení, my si nespravíme nič. Oni naozaj využili len naše chyby. Naša hra ako v prvom počase vyzerala naozaj veľmi dobre. Hneď v úvode druhého dejstva dovolili domáci Hlohovčanom dvomi bleskovými gólmi vyrovnať. Potom sa ešte dokázali dostať do vedenia, no následne poriadne zabrali hostia, ktorí postupne vyťahovali všetky tromfy. Naopak Martinčania zrejme až veľmi chceli nepriaznivý výsledok otočiť. Áno, určite sú pod obrovským tlakom, lebo každý vie, že každý zápas relatívne, ktorý vyhráme, nás posúva, alebo respektíve udržia v tej extralíge. Nič nie je stratené. Ako sú na tom chalani po zdravotnej stránke? Naposledy sme hovorili, že tam boli nejaké zranenia, ktoré doliečujú, už je všetko v poriadku? Ako v podstate sú tam nejaké boľačky, po úrazoch nejaké, alebo po vyknutí členkov, lenže v takých zápasoch sa to neráta. Proste každý ide naplno a ten adrenalín takto odbúra tú bolesť, že proste nikto to nerieši. Martinskí hádzanári nakoniec podľahli Hlohovcu 25-32. Dnes už je tento zápas minulosťou. Treba ho pustiť z hlavy a koncentrovať sa na piatok. Martinčania o pol v 8 večer nastúpia na zápas zápasov na palubovke Modry. Pôjde o ten najzlomovejší duel, ktorý dá odpoveď na tú najdôležitejšiu otázku. Ak by sa nám tam podarilo uspieť, tak minimálne už by sme boli v tom, že hráme tu baráž.